Pokračujem v kontrole spadnutých pňú. Ten trst, co som na úvod našel, ten je nádherný, má asi, typujem, aj 3 kg. No ale pokračujem. Za táto ide podľa mojich plánov. Tento pník som si tu nechal samozrejme minule s malýma hlivama a teraz pekne zarodil. Aby som to všetko zabral, to by som musel natáčať z vesmíru. Je pekne obsypaný proste po celej jeho dĺžke. Samé krásne hlivy. Niektoré tu nechám, niektoré pôjdu se mnou. Proste krása. No. Abych tady vydržal aj hodiny sa na to dívať. Aj hodiny. Máme tu aj väčší. Tí sú tady. Sloní uši. Tí berem. Tak som zvedavý, co mňa bude čekať ďalej. Vypadá to dneska teda nadmíru dobre. Pohov.